Ahojte, moje meno je Samuel a dneska to bude video, na ktorom budem natáčať proste Counter-Strike. Nič nemám, tak sa počíme na to. Teraz akurát sa kúkam, tak si to strihneme. Tak, zase vidíte ono. Tak a počkáme chvíľku si, už iba, môžeme dať rovno, počkaj. Možno si dáme už tak si dáme toto a do prdele. No a proste teraz si zoberieme toto. Zoberieme si toto tlmítko. Pôjdeme hore a ideme ich pozabíjať. Počkaj, zároveň. Mám tu asistenta jedného blbého a nevie držať. Dobre. Tak, ukážem vám túto mapu, ktorí nepoznajú, alebo ktorú tú hru nehrajú. Debil! Proste tu sú také, akoby, na skakanie. Čo tam robí? To je vedečko. Choďte, prechod prechodcov. Toto je trošku vyššie. Prechod prechodcov. Tu si všimnete veži, do ktorej, keď si tam hore alebo tam, máte skočiť do tej vody. A občas sa to koná tak, že máte ísť stádiaľ do tejto vody skočiť. Akože do tej vody to je jednoduché. Tak. Tak a ideme akurát sa kúknúť. Tu máte bazén, to je samozrejme. No a asi z toho videa to je všetko.